Basketbalistom Prievidze ušiel minulý rok postup zo základnej skupiny Európskeho pohára FIBA naozaj iba o vlások. Bilancia 4 víťazstvá a 2 prehry bola po 7-ročnej európskej prestávke pre Prievidzu priam rozprávková. No a Prievidzania zabojujú o Európu opäť. Aj v našich priamych prenosoch ich čaká kvalifikácia proti Cibone Záhreb. Sledujeme mimoriadne dramatický záver. Ostávajú posledné sekundy. Loptu má v rukách Jelačič. To on môže byť domácim hrdinom. Diváci v Prievidskej športovej hale sú na nohách. Táto strela rozhodne o osude stretnutia. Jelačič, áno, premieňa. Prievidza hostí slávnu Barcelonu na tento historický majstrovský po 6. raz na tróne. Prievidskí basketbalisti znova majstrami. Prialu, ako vždy. Do haly. Ako kuraciny som ešte nevidel. Bielkoviny na sezónu. Tak niekde je majstrovská. Díky moc, maj sa. Ešte vám dneska niečo zostalo? Jasné. Čakanie na ďalší titul končí. Premiérový triumf v slovenskom poháre Prievidza hrdo reprezentuje Slovensko v pohárovej Európe. O basketbale v Prievidzi pred začiatkom európskej sezóny sa budeme rozprávať naživo v štúdiu so športovým riaditeľom BC Prievidza Matiasom Hauferom. Matias, Matias, ďakujeme za váš čas a ďakujeme, že ste prišli. Dobrý večer, ďakujem. Máme 2 dní do prvého zápasu proti Cibone Záhreb. Ste pripravení? Sme pripravení najlepšie, ako môžeme byť. Mali sme dobrú prípravu s množstvom zápasov, kde sme si mohli nacvičiť rôzne systémy, ktoré chceme hrať. Spravili sme všetko, čo sme mohli a zápas ukáže realitu. Tešíte sa? Áno, veľmi sa teším. Pred sezónou je to len príprava. Teraz ideme na ostro. Hrať s Cibonou je pre nás v prvom rade veľká česť, ale nejdeme tam ako turisti. Chceme tam uhrať výsledok. Musíme skrotiť nadšenie, ktoré zo súpera máme a myslieť na skóre, ktoré potrebujeme, aby nás posunulo do skupinovej časti. Poďme sa porozprávať o zostave. Dalibor Halivák a Marek Jaš sú stále tam, ale ten tím je kompletne nový. Môžete nám porozprávať o vašom prístupe k výberu hráčom pre túto sezónu? V prvom rade sme chceli zmeniť filozofiu, zmeniť našu basketbalovú identitu. Chceli sme rýchlejší tím, ktorý bude atletickejší. Chceme hrať dobrú obranu, chceme byť behaví, chceme využívať dobrú obranu na rýchly prechod do útoku. To je otočenie filozofie o 180 stupňov oproti minulej sezóne. A toto je aj sezóna, ktorú od začiatku povedie Gareth Murray. A toto sú hráči, ktorých sme sa snažili podpísať. Atletickí, rýchli, mladí a ochotní brániť. Takže tréner bol súčasťou celého toho procesu? Samozrejme, spolupracovali sme spolu predtým v Glasgowe, keď bol hlavným trénerom Caledonie Gladiators. S týmto už máme obaja skúsenosti. Stále sme v kontakte, vymieňame si názory na hráčov a on si veľmi zakladá na tejto filozofii. V tomto je neúprosný. Je to prístup, kde sa tvrdo pracuje, je svieži, mladý. Naozaj chcel, aby sme nastúpili na túto cestu a dúfam, že som mu našiel na to správnych hráčov. Čo nám môžete povedať o hráčoch, ktorí podpísali nové zmluvy? Proces výberu bol veľmi zaujímavý. Prvýkrát sme šli do Las Vegas na letnú ligu NBA. Áno, ja som tam bol už predtým, ale prvýkrát to bolo pod značkou BC Prievidza. Šli sme tam vyberať hráčov osobne. Je to úplne iné, ako keď ich vidíte iba na videu. Môžete sa s nimi rozprávať, odhaliť ich osobnosť. Verím, že sme vybrali správne tipy a myslím si, že zostavu sme vyskladali veľmi dobre. Je tam kvalitná konkurencia. Máme
Máme mladých hráčov, síce nie takých skúsených, ale počas sezóny budeme lepší a lepší, pretože sú to hráči, ktorí chcú trénovať aj navyše. A naša najlepšia hra bude na konci sezóny, keď bude vrcholiť domáca extraliga, ale sme už pripravení aj na zápasy Európskeho pohára FIBA. Nepovedali ste ani jedno meno. Je to zámer, pretože meno je na prednej strane dresu a je to BC Prievidza. To je najdôležitejšie meno. Nepozeráme sa veľmi na individuálne výkony, na individuálne štatistiky. Chceme vyhrávať ako tím. Našli sme hráčov, ktorí zdieľajú tento pohľad. Keď tým žiari, žiari aj hráč. Rozumejú tomu a akceptujú to. To je náš postoj. Dôležitý je názov BC Prievidza a nie meno na chrbte. Čo môžu fanúšikovia očakávať od tohto tímu, ak sa rozprávame o hre, ale aj o mentalite celého tímu? Tím bude korešpondovať s charakterom mesta. Prievidza je banícke mesto a práve títo hráči sa neboja tvrdo pracovať. Nie sú dokonalí, nebudú na začiatku sezóny bez chýb, ukázalo sa to v prípravných zápasoch. V tejto chvíli ešte nie sme dobre naolejovaný stroj, ale je to normálne. Nemajú také skúsenosti, sú mladí, ale prišli sem, aby pracovali. A myslím si, že fanúšikovia tento postoj ocenia. Na konci to bude taký skvelý súlad medzi hráčmi a fanúšikmi. Vráťme sa k letnej lige NBA. Ako ste povedali, boli ste pri tom. The legendary corridor between the two venues of the NBA Summer League, between the Thomas and Mack Center, the big gym, and the Cox Pavilion, the small gym. And this is where all the action is going on, the real action, because here is where agents, scouts, general managers, and other team executives connect, and here's where the deals are done. So let's see what kind of deal can be done for BC Prievidza. O čom to celé je? Ako to tam vyzerá a prečo je podľa vás dôležité byť tam naživo? Je to najväčší basketbalový trh na svete. Počas tohto júlového týždňa sú všetci, ktorí pracujú vo vrcholovom basketbale v Las Vegas. Nedajú sa tam zohnať hráči z NBA, pretože na tých sa môžeme pozerať iba vo výklade. Nemôžeme ich podpísať, ale sú tam všetci agenti, mladí hráči, konajú sa rôzne kempy. Pre nás bolo dôležité nájsť tam hráčov, ale možno dôležitejšie bolo spropagovať značku BC Prievidza na medzinárodnej scéne. Mali sme veľa interakcií, chodili sme v tričkách BC Prievidza, bol tam aj majiteľ klubu Jan Miller, celkovo sme tam boli 4. Myslím si, že to bol veľký krok smerom k väčšej profesionalite celého klubu. Išli ste do Las Vegas s nejakou myšlienkou a počas toho pobytu sa zmenila? Ak sa rozprávame o hráčovi alebo o štýle vašej hry. Povedali sme si, že musíme byť konzistentní v našom nastavení. Aj keď sme videli chyby, ktoré sa diali v príprave, musíme sa držať našej filozofie, ktorá musí byť nemenná. Ale samozrejme v procese, ako je tento, sa mená menia neustále. Aj pre majiteľa je to proces učenia sa niečoho nového. Na začiatku sa zamiloval do hráčov, ktorých som mu zmienil. Potom sme zistili, že takých hráčov nemôžeme podpísať. Nie je to reálne, takže musíte upriamiť svoju pozornosť na iné mená a na každú jednu pozíciu sme mali minimálne 15 mien. A potom si musíte zistiť, kto je voľný, kto zapadá do tímu, koho príchod má zmysel. Takže mená sa menia často, ale je to v tomto prípravnom čase ešte prirodzené. Vráťme sa k Európskemu poháru FIBA. Čaká vás Cibona Záhreb, ktorú vedie bývalý tréner Prievidze Ivan Rudeš. Aké to bude? Dostať tento klub v kvalifikácii je ako vysnívaný scenár. Keď beriete do úvahy popularitu medzi fanúšikmi, veľké meno, ako som povedal, v európskom basketbale. Je to legendárny klub, niečo ako modrá krv basketbalu v Európe. A ešte to spojenie s bývalým trénerom Prievidze to poriadne okorení, takže je to asi najlepší žreb. Ale
Bude to veľká výzva. My ako BC Prievidza nemôžeme nikdy povedať, že sme favoritom proti Cibone Záhreb. To je úplne iná úroveň, ale prijímame túto výzvu, máme na to ich potrápiť. Vidím tam pre nás šancu, ale nikto z nás neočakáva, že to bude jednoduché. Bude to veľmi ťažké a stále hovorím, že Cibona je favoritom dvojzápasu. So I see a chance for us, but of course we cannot expect that this will be easy. It will be very hard, and I would always say that Cibona Zagreb is going into these games as the favorite. Do you have some message for your fans? Máte nejaký odkaz pre fanúšikov? Samozrejme, aj preto všetko, čo som povedal, potrebujeme fanúšikov oveľa viac než kedykoľvek predtým. Videli sme to minulý rok s maďarským Fehervárom. Čo môžeme dokázať na domácej palubovke v Prievidzi? Náš úspech v kvalifikácii bol z 50% zásluha fanúšikov, ktorí nás k nemu dotlačili. Za normálnych okolností je maďarský tím oveľa vyšší ako my a naši fanúšikovia nám pomohli k postupu. A verím, že sa tak stane teraz. Ak v Záhrebe uhráme dobrý výsledok, tak som si istý, že naši fanúšikovia budú v odvete našim 6. hráčom. Mali by si užiť tento večer. Prísť priamo do haly, pretože tento typ zápasu za to bude stáť. Sme na nich závislí a vďaka ním sa môžeme pokúsiť o zázrak a postúpiť do skupinovej časti. A my budeme pri tom. Ďakujeme a držíme palce. Ďakujem pekne. Thank you. Zápasy Prievidze môžete naživo sledovať aj na obrazovkách Športu. Zo športových ozvien je to na dnes všetko. Ďakujeme za priazeň a želáme ešte pekný zvyšok večera.